My ľudia sme zvedaví a radi poznávame a skúmame nové veci. Niektorí z nás sa radi štverajú do výšin a iní sa zase radi pchajú do najhlbších útrob našej zeme. Čo sa však stane, keď sa takéto hĺbkové skúmanie zvrtne a človek sa zasekne, neodhadne svoje schopnosti a ostane tršať niekoľko stoviek metrov pod zemou. Na to všetko sa spoločne pozrieme v dnešnom videu o jaskyniarstve. Skôr ako začneme s týmto videom, vás chcem upozorniť, že ak máte úzkosti z malých priestorov, klaustrofóbiu a nie je vám to príjemné, buďte opatrní pri sledovaní tohto videa, možno ho skôr radšej iba počúvajte. Budem ukazovať a rozoberať veľmi nepríjemné situácie, do ktorých sa ľudia dostali. Takisto budem veľmi rád, keď ma podporíte odberom, ak ste tu noví a odber tu ešte nemáte. A takisto chcem poďakovať sponzorovi dnešného videa, ktorým je Nice Boys i sluchatkami Hive Podsy 3, ale o nich si porozprávame trošku neskôr. V predošlom videu sme boli na najvyššom vrchole sveta. Ja som si povedal, že by bolo celkom zaujímavé sa pozrieť na kontru a ísť hlboko dole do jasky. Keďže už pár krát na mňa na YouTube vyskočili videá z aktivity s názvom Spelunking alebo Potholing". Počas researchu som sa ocitol v mnohých momentoch, že prečo by niekto niečo takéto robil? Dobrovoľne? Tak som veľmi zvedavý, čo na to poviete vy spelunking, alebo po slovensky, keďže to mnohým z vás očividne robí problém, speleológia, alebo Caving alebo jaskiniarstvo je aktivita, v ktorej ide o skúmanie divokých prírodných jaskýň za účelom rekreácie alebo vedeckého výskumu. Prvým pionierom tohto divokého jaskiniarstva bol Angličan John Birbeck, ktorý v roku 1842 preskúmal jaskyňu Gaping Hill. V roku 1892 bol založený klub Yorkshire Rumblers Club a v roku 1941 vznikla v Amerike asociácia, ktorá si dala za úlohu pochopiť, zmapovať a preskúmať jaskinné systémy v USA. História tejto aktivity je naozaj obsiahla. Všetky dôležité linky vám uvediem dole do popisku videa, takže si môžete naštudovať viac. Tento koniček je veľmi nebezpečný a fyzicky náročný. Prieskumníci sa častokrát stretnú s veľmi úzkými priechodmi, cez ktoré sa musia dostať, s hlbokými spádmi, s klskými kameňmi, po ktorých musia chodiť, s mnohými pasážami, v ktorých sa dá stratiť a samozrejme niekedy aj s vodou, ktorá sa v jaskyniach nachádza a môže predstavovať obrovské životu nebezpečné riziko. Niektorí nadšenci si svoje prieskumy zapisujú a neskôr ich publikujú na rôzne fóra alebo do rôznych článkov, ktoré sa zaoberajú touto aktivitou. No a v niektorých prípadoch sa im pri ich prieskume môže podariť objaviť niečo zaujímavé v rámci histórie alebo vedy. Dočítal som sa, že jaskyniari nemajú radi, keď sa o spelunkingu alebo o cavingu hovorí ako o extrémnom športe, pretože to inklinuje k tomu, že sa nedbá na bezpečnosť. Ja po tom, čo všetko som videl ohľadom tejto témy, súhlasím s týmto tvrdením, lebo veľakrát to bolo veľmi na hranici a pár ľudí išlo aj ďaleko za hranicu nejakej osobnej bezpečnosti pri tejto aktivite. Motivácia za týmto skúmaním je tá samotná aktivita, ten adrenalín, pre niekoho je to posúvanie svojich vlastných hraníc, zrušenie spoznávania nových vecí alebo aj už spomínaný vedecký výskum. Ešte chvíľku osadnem pri vede, ja som na Netflixe pozeral veľmi krásny dokument s názvom Cave of Bones a tento dokument mapuje rozsiahlu expedíciu do jednej z jaskyň, na dne ktorej údajne našli najstaršie pohrebisko, ktoré však nebolo vytvorené ľuďmi, ale našimi predkami. Fakt super dokumentík určite odporúčam. V niektorých krajinách, ako napríklad na Novom Zélande alebo na Kanárskych ostrovoch, dokonca vznikli agentúry, ktoré ponúkajú výlety do lávových jaskín, kde zoberú ľudí a preskúmajú spolu veľmi, veľmi, veľmi staré a krásne jaskyne. Samozrejme riziko nejakého úrazu je veľmi limitované, tým že idú so sprievodcom, ktorý tieto jaskyne pozná od A po Z, a vie kam ísť, vie kam neísť, a všetko je to veľmi kontrolované, a môže to byť naozaj veľmi príjemný adrenalinový zážitok. Ono keď o tom rozprávam, to, tak je to celkom príjemné. Možno by som sa aj ja na niečo také dal. Avšak ja vás v tomto videu zoberem do ešte väčšej hĺbky. Zoberiem vás do ešte väčšej úzkosti, pretože jaskiniarstvo a táto aktivita nie je len o tom prechádzať sa po Občínskej ľadovej jaskyne. Je to o tom skúmať a prechádzať nesmierne úzke priechody a tunely, v ktorých sa môžete zaseknúť a už nikto vás odtiaľ nikdy nedostane. Teraz následuje prvý klaustrofobický moment tohto videa. Po ňom to pôjde už len dole vodou, alebo dole jaskyňou by som mohol povedať. Jednou z najznámejších jasky na takéto skúmanie je Hell Hole, alebo pekelná diera. Mňa fakt nebaví prekladať názvy. Nebudem to ani robiť. Znie to divne. Je to vápencová jaskyňa, ktorá sa nachádza v prírodnej oblasti s názvom Grey Whale Ranch, ktorá má rozlohu asi 10 km štvorcových. Pôvodne známa ako jaskyňa Toma Sawyera bola nahlásená prvýkrát v roku 1950. Svoj názov Hellhole dostala v roku 1990 po tom, čo v nej uviazli dvaja jaskyniári a početný tým záchranárov ich musel dostať von. Ďaka tomuto incidentu sa stala jaskyňa známou aj pre širokú verejnosť. Vstúpenie a skúmanie tejto jaskyne bolo pôvodne brané ako taký príjímací rituál študentov z nedalekej Univerzity Santa Cruz. Viete to? Amíci, univerzity, príjimačky, divné veľmi do nejakých tých ich klubov beta, gamma, beta, neviem čo. Jasné, mladíci, poďte do jaskyne, v ktorej ste nikdy v živote neboli, možno sa si nedostanete, ale budete u nás v klube. No čím viac do nej ľudia chodili, tým viac túto jaskyňu znečisťovali, ničili. Viete, ako to chodí s ľuďmi, ktorí si nevážia prírodu, pretože není naša, nepatrí nám, môžeme ju zničiť. Nie, nemôžeme, prírodu si musíme vážiť, lebo nám to všetkým vráti jedného dňa. Vstup do tejto jaskyne býva sem tam zablokovaný, no ľudia, ktorí sa rozhodnú ísť pres skúmať, sa veľmi rýchlo takéto blokady zbavia, odpracujú a vstup je znova voľný pre hoci koho. Ide o veľmi nebezpečnú jaskyňu, čo o nej značí už len vchod, ktorý sa volá mailbox a jeho rozmery sú 30 cm na 67 cm. Hlavná miestnosť, do ktorej sa väčšina nášeníkov chce dostať, má názov Hall of Faces a je to v podstate ílovitá miestnosť, kde ľudia tvoria rôzne sošky, rôzne tváričky a nechávajú ich tam na pamiatku a na nachádza sa tam aj kniha návštev, kde môžete niečo zanechať, viete, ako napríklad v horských chatách. Prišiel, Prišiel som o svoju psychiku a takmer som stokrát skolaboval. Dúfam, že sa, sa dostanem von. <laughs> to by som napísal ja. Ja už len keď som videl mapu tej jaskyne, tak mi bolo z toho riadne zle. Tu máme ten mailbox, otvor no teda vstup. Je tu nejaká party room. of faces, ja až tuto dole vpravo. A keď vidím tie všetky otvory, cez ktoré sa tam dá dostať. Je mi z toho fakt zle. 36 metrov hlboká je táto jaskyňa. Išli by ste do toho? Išli by ste do Hellhole sa ponoriť trošku? Obdivujem každého, kto sa rozhodne dobrovoľne vstúpiť do takejto jaskyne a preplaziť sa ňou. Jedným z takých ľudí je aj youtuber Brandon Gross. Urobil 34 minútové video so svojou kamarátkou Sárou, ktorá nikdy v živote nebola v takejto jaskyni. Bolo to veľmi stresujúci zážitok. Pozerať celé toto video. Brendo na začiatku spomína, že sa rád dostáva do situácií, v ktorých nevie, čo má robiť a z ktorých je ťažké sa dostať, keď tieto situácie vyrieši, dostáva obrovskú odmenu vo forme dopaminu. Vydali sa teda obaja dnúce cez tento mailbox. Sára spomenula jednu vec, má dlhé nohy, čo je na ženách není vôbec zlé, ale v tomto prípade je to mega zlé, takže niektoré úseky robili naozaj veľký problém a zasekla sa kolenami o Dostali sa na, taki, na, takú hranu, kde bol trošku väčší spád. Sára sa zasekla tým, že mala nohu pod sebou a druhou nohou nedočiahla na žiadny stupienok. Všetko okolo bolo vlhké. Ona mala na sebe nejaké tenisočky, ktoré sa stále šmíkali. Nebolo to vôbec príjemné sledovať. Proste mal som z nej pocit, že je veľmi nepripravená na takúto vec a Brandon sa jej samozrejme snažil nejakým spôsobom pomôcť. Tunely a priechody sa stále viac a viac zužujú. Na Sáre je vidieť, že čím sú hlbšie, tým nervóznejšie je až sa dostanú k momentu, ktorý Brandon opísal ako najťažšia pasáž celej tejto jaskyne, ktorá sa volá Corkscrew alebo teda vývrtka a ide o veľmi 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 úzky priechod, tak to nejak vyzerá na mape, tak to je zakreslený. No a tu vznikol taký zvláštny moment. Brandon povedal Sáre, že je to mega nebezpečné a že sa tam môže zaseknúť a že sa pravdepodobne aj zasekne, ale keď si dá pozor, tak ten úsek prejde. Zároveň povedal, že on nechce ísť Prvý, lebo nechce ostať trčať na druhom konci, bude dlho trvať, kým sa dostane k miestu, kde sa bude môcť otočiť. A Sara sa v tom momente rozplakala, celá ísť naspäť, ale on ju nejakým spôsobom prehovoril na to, aby išla cez tento úsek a ona to spravila a pokračovali ďalej. Ona už ďalej ísť nechcela. On bol v momente, kedy bol zaseknutý a jediný možný ďalší krok bolo ísť dopredu skrz ňu aby sa niekde otočil, lebo inak by musel cúvať strašne dlho naspäť a to nechcete v jaskyni ísť nohami napred a posúvať sa. Neviem, čo by som v tej situácii robil. Viem si zachovať chladnú hlavu v takýchto situáciách, ale neviem na ako dlho. Brandon sa nakoniec preplazil okolo nej, dostal sa do momentu, kedy povedal, že ak túto človek si nedá pozor a spadne, tak sa doláme a už nikto ho odtiaľ nikdy v živote nedostane. Bol to tuším jedna z takých väčších miestností, do ktorej sa mohlo padnúť, čiže veľmi nebezpečné Nejak sa otočil a dostali sa naspäť von. Brandon zhodnotil celú situáciu, že on to miluje, že posúva svoje hranice, že mal extrémnu klaustrofóbiu, ale keď bol v jaskyni prvýkrát, tak ju pokoril. Bol v tej jaskyni viackrát, takže vedel kade a čo. To nič nemení na tom, že Sara tam bola napríklad úplne prvýkrát a bolo na nej vidno, že, že ide ďaleko za svoje hranice, keď sa vám človek rozplače v jaskyni. Samotná Sara sa vyjadrila k tomuto celému, lebo veľa ľudí disovalo proste Brendona, že je nezodpovedný, že je robil zlé a tak ďalej. Má s brendonom, vzťah ako brat a sestra. Samotná jaskyňa pre ňu nebola až taká zlá. Bála sa tej samotnej aktivity, pretože to bolo niečo, čo nepozná. Keď sa konečne rozhodla, že už ďalej nechce pokračovať, Brendon to zobral v poriadku, rešpektoval to jej rozhodnutie. Samozrejme, toto není je jediný youtuber, ktorý sa venuje takejto činnosti. Je ich viac. Ja som našiel nejaké pre mňa najzaujímavejšie Ďalšie kanály, konkrétne budú dva, o ktorých vám poviem, ale ešte skôr vám chcem predstaviť sponzora dnešného videa. Rád by som vám predstavil NiceBoy Hive pod C3, Bluetooth sluchadlá, ktoré rýchlo nabijete a môžete počúvať hudbu až 35 hodín. Majú jednoduché ovládanie jedným tlačidlom, sú odolné voči vode a prachu a vďaka Bluetooth 5.1 zaručujú stabilný prenos zvuku. Vďaka zabudovanému mikrofónu a pokročilému potlačeniu šumu z okolia budú vaše hovory vždy čisté a bez zbytočného ruchu. Odporúčam si ich spojiť s appkou Niceboy Ion, kde si môžete vyladiť ekvalizer, nastaviť si svoj vlastný alebo sluchadla nájsť, ak ich niekde vytratíte. Mám pre vás aj zľavový kód SELASY40, ktorý vám hodí 40% zľavu na tento Polar White model. Uchmatni si tie svoje, prajem príjemné počúvanie a poďme späť na video. Prvý kanál je veľmi neobľúbený v komunite jaskiniarov, ktorí k tomuto športu pristupujú s rešpektom a sú zodpovední a volá sa Action Adventure Twins. Ide o kanál, ktorý majú viacerí chalani, preskúmavajú rôzne jaskyne a väčšinou ide o jaskine a miesta, ktoré im poslali diváci. Veľa ľudí ich nemá rado, hlavne kvôli tomu, že sú veľmi lahostajní, častokrát situácie zbytočne hrotia, nedávajú si pozor, aj keď majú vybavenie profesionálne, tak robia veci, ktoré sú veľmi nebezpečné a ako keby strašne zľahšujú celú túto aktivitu, čo môže vyzerať v očiach niektorých ľudí, ktorí by to chceli skúsiť ako strašná sranda, môžu sa tak dostať do veľmi nebezpečných a životu ohrozujúcich situácií. Našiel som aj ich Instagram, kde dávajú také zostrihané reelska z ich veľkých a dlhých videí a je tu jedno, ktoré je veľmi kontroverzné a spustilo to mnohé debaty, kedy vlastne jeden z chalanov kvôli váhe svojho batohu pretočil dole hlavou keď zlaňoval a musel svoj batoh pustiť dole lebo by ho to tam zabilo good? No. Na videu není moc vidieť takmer nič Good? Čo ti je? To nebol človek, to bol batoch, ale... Fú, toto by som nikdy neurobil. Nikdy v živote. No tak to v žiadnom prípade, kamarát. Musí to byť neopísateľný a nezameniteľný pocit, takéto niečo skúmať, ale ja si neviem predstaviť, že by sa tam niekomu niečo stalo. Tak ste v Heisley. A však k tomu sa dostaneme, nebojte nič. Ja som pozeral v jedno video, ktoré sa volá, že Into the Hell Hole, ale nebola to tá jaskyňa, ktorú som spomínal na začiatku. Už len pri vstupe do jaskyne sa tam zosunulo kúsok pôdy. Celý čas hovorili o tom, aké to je všetko vlhké, ako sa to všetko šmíka, ako sa to tam rozpadá okolo nich, ale oni aj napriek tomu ďalej pokračovali proste cez túto jaskyňu. Dostali sa do momentu, kedy Chalan sa normálne zasekol. Nevedel pokračovať ďalej, pretože povrch jaskyne bol strašne moc ostrý. Keď prešiel tento veľmi stresujúci úsek, tak sa na tom zasmial s kamošom. Pokračovali ďalej, až sa dostali k nejakým tunelom, kde bola voda. Po vode celý bol zmáčaný, mokrý a pokračoval ďalej, objavoval stále nejaké tunely a miestnosti. A dostali sa von všetci bez nejakých problémov. Som si vedomý toho, že takáto aktivita si vyžaduje strašne veľa skúseností. Niekedy stačí naozaj spraviť zlý krok a ste v hajzli. Tak či to stojí za to? Ďalší kanál, ktorý na mňa viackrát vybehol sa volá Caveman Hikes a ide o pána, ktorý so svojim synovcom skúma rôzne takéto jaskyne. Rozdiel medzi mladíkmi a týmto pánom sú to také až protipoly, by som si dovolil povedať. Pán z kanálu Caveman Hikes je profesionál. Rozpráva to, čo robí akurát prečo to tak robí. Jeho najsledovanejšie video má 17 miliónov pozretí. Išlo vlastne o jednu z jaskyň, do ktorej sa dostali s ďalšími účastníkmi mapovacej expedície. Chod do tejto jaskyne bol príliš úzky, takže ho najprv museli trošku zväčšiť vrtačkou. Dostali sa potom do takej miestnosti, v ktorej sa rozhodovali, že čo bude ich ďalší krok. Keď sa rozhodli pokračovať ďalej, tak jeden z tejto skupiny sa zasekol. Trvalo niekoľko minút, kým mu pomohli sa dostať preč, museli znova použiť vrtačku, aby otvor zväčšili. Pán pekne vysvetloval kam ide, ako tade ide, prečo tade ide, dostal sa dokonca do takejto obrovskej miestnosti, ktorú celú preskúmal, mohli ju zmapovať. Keď mali hotovo, tak sa dostali v poriadku všetci von znova cez takéto úzke tunely. Čo ma veľmi fascinovalo, bolo, že tento pán volá sa Gary. Vyzerá, že už má po 60 možno bližšie k 70 -ke. A takýto starý pán, no neviem, jak to povedať. Človek si musí byť vedomý svojich fyzických zdatností, aby sa dostal cez takéto miesto v poriadku, ale v takomto vysokom veku neviem, či by som sa úplne dával na takúto aktivitu. S týmto synovcom urobili super video o rôznych možnostiach smrti v jaskyni. A spomenul tam napríklad veľmi zaujímavú vec a to je to, že zaseknutie sa v jaskyni bez možnosti pohybu je veľmi nepravdepodobné. Prirovnal to k tomu, keď človeka trafí blesk, ale aj napriek tomu sa to párkrát stalo. Takže máme tu dva protipóly. Na jednej strane sú mladí chalani, ktorí si robia z show, content, pozretia a na druhej strane máme strašne super človeka, ktorý objasní, čo robí, prečo to robí, dostane sa do zlých situácií, ale ukáže, ako sa z nich dostať zase von. Super, určite si pozrite oba kanály, budú dole v popise. No a okrem kanálov, ktoré sa Venujú čisto tomuto jaskyniarstvu a máte vlastne taký najviac autentický zážitok. Som našiel aj kanály, ktoré sa venujú rôznym tragédiám a medzi takýmito tragédiami boli aj udalosti týkajúce sa tohto jaskyniarstva. Ja som vybral dve, ktoré ma najviac fascinovali. Prvá tragická udalosť dnes názov Natty Patty Cave Incident a stala sa v roku 2009. John Jones so svojou tehotnou manželkou a malou cerkou naštívili svoje rodné mesto Salt Lake City, vedľa ktorého sa nachádza aj systém jaskýň s názvom Natty Patty. Tento systém objavili v roku 1960 a pozostáva z množstva úzkých priechodov a tunelov. Tento systém sa poklada za začiatočnícky, avšak medzi rokmi 1999 až 2004 sa v jaskyni stalo niekoľko veľmi závažných incidentov, ktoré spochybnili bezpečnosť jaskyne. Jaskyňu preto uzavreli a niekoľko rokov sa bojovalo o to, aby ju znova otvorili pre nadšencov tejto aktivity. Úrady nakoniec jaskyňu otvorili. Pod podmienkou, že si vybavíte povolenie na vstup a v skupine ľudí, ktorí do tejto jaskyne chcú ísť, musia byť minimálne dvaja ľudia s dlhoročnými skúsenostiami v tejto aktivite. John Jones a jeho brat Josh tieto podmienky splnili a spolu s ďalšími deviatimi členmi skupiny, sa vydali do tohto jaskinného systému. Ani jeden z bratov v jaskyni nikdy nebol, avšak majú skúsenosti z detstva v tejto aktivite, pretože pomáhali robiť modelov v jaskiniarské nejakých záchranných situáciách, to tak nazvem. Preto si povedali asi, že sú dostatočne skúsení na to, aby oni dvaja reprezentovali tých skúsených ľudí. Skupina sa dostala do miestnosti s názvom Big Slide a tu sa rozhodli pokračovať cez úzky priechod s názvom Birth Canal, cez ktorý sa nedostane len tak hoci kto. Je veľmi ťažké sa cez tento úsek dostať a otvára sa do väčšej miestnosti. V tomto úseku jaskyne sa v minulosti zaseklo viac ľudí, avšak John sa nebála, hlavou napred sa posúval stále bližšie a bližšie k miestu, cez ktoré potreboval ísť. Avšak odbočil zle do miesta, v ktorom sa vedia hýbať len najskúsenejší a najflexibilnejší prieskumníci. John pokračoval stále hlavou napred a v určitom momente sa dostal pred kameň. Aby ho mohol prejsť, musel stiahnuť hruď. To sa mu podarilo, avšak keď sa mu hruď opäť rozťahla, zasekol sa. John sa pokúsil otočiť sa, dostať sa nejako z tohto miesta, v ktorom ostal, ale bez výsledku a tak začal volať po svojom bratovi. Chvíľu trvalo, kým Josh svojho brata našiel a z prvej to nevyzeralo až tak zle. Josh neváhal a snažil sa bratovi pomôcť, avšak to zapričinilo, že John sa posunul ešte nižšie do miesta, odkiaľ už nebolo cesty späť. Veľmi rýchlo si obaja uvedomili, že sú v extrémne zlej situácii a Josh sa vybral po pomoc. A John zatiaľ ostal kompletný dole hlavou, zaseknutý s rukami po bokoch svojho tela. Trvalo 3 hodiny, kým prišla prvá pomoc a ňou bola Suzy Motola, dobrovoľnička, ktorá ako prvá obdržala správu o incidente cez svoj pager. Trvalo hodinu, kým sa k Johnovi dostala a hneď ako ho uvidela, pochopila, že situácia je extrémne zlá. John šťastie komunikoval, Suzy sa mu snažila pomôcť, dokonca v jednom momente otrhla aj kúsky jeho džínsov v domienke, že uvoľní miesto, aby ho mohla vyťahnuť. Bohužiaľ, nič nezafungovalo a po dvoch hodinách extrémne vyčerpaná you uh -huh. vyšla z jaskyne von. Vonku sa za ten čas hromaždilo takmer 30 záchranárov, ktorí sa snažili vymyslieť nejaký zmysluplný plán, ktorým pomôže zachrániť Johna. Jedným z týchto plánov bolo vybudovanie systému kladie, ktorý má pomôcť vytiahnuť Johna nohami napred z jaskyne. Na mieste, kde bol John zaseknutý, použili aj náradie ako vrtačky a rôzne dláta, aby uvoľnili kusy kameňa a zväčšili tým priestor, avšak toto bolo veľmi, veľmi nebezpečné, pretože kusy jaskyne padali na Johna. Zároveň každá 200 metrov dlhá cesta tam a späť trvala hodinu a vždy mohol ísť iba jeden človek. Už zlá situácia sa stávala stále horšou a horšou. V jednom momente na miesto dorazil aj chirúr, ktorý oznámil už teraz stovke záchranárom, že John má maximálne 10 hodín života a to kvôli tomu, že je dole hlavou a naše telo nie je prispôsobené na to byť tak dlhú dobu dole hlavou. Netrvalo dlho a záchranný tým mal hotový systém kladiek, ktorý priviazali Johnovi o nohy. Avšak veľmi rýchlo zistili, že toto nebude také jednoduché. Prvý dôvod bol ten, že nedokázali ohonuť Johnovi Nohy do uhla, ktorý bol potrebný na to, aby sa dostal cez niektoré úseky. A ďalší problém bol samozrejme kameň, cez ktorý sa John dostal tým, že nasal vzduch do svojej hrude. Johna sa podarilo vyťahnuť aspoň kúsok vyššie, aby sa stabilizovala jeho poloha, avšak jedna z kladiek zlyhala a John sa spustil naspäť dole. Dali tomu ešte druhý pokus, no každé jedno potiahnutie bolo pre Johna extrémne bolestivé a bolo hrozne ťažké dávať pozor na to, aby mu ešte viac neublížili. Znovu sa im ho podarilo vyťahnuť o niečo vyššie do stabilnej polohy. John dokázal komunikovať so záchranármi a povedal im, že mu je naozaj veľmi zlé, ale mal úsmev na tvári a veril, že sa jeho záchranná akcia podarí. Prišlo tretie potiahnutie, znova bolo niečo vyššie, ale keď prišlo štvrté potiahnutie, kladka zlyha ala totálne. John sa spustil opäť do pôvodného miesta, v ktorom bol zaseknutý, a čo je najhoršie, prestal komunikovať so záchranármi. Časť kameňa, do ktorej bol kladkový systém navrtaný, sa utrhla a trafila jedného záchranárov do hlavy, ktorý taktiež skončil v bezvedomí. Všetky ďalšie pokusy o vyťahnutie zlyhali. Všetkých záchranárov, ktorí v jaskyni boli, sa podarilo vyslobodiť bez nejakej vážnejšej újmy na zdraví. Celý tým bol mega vyčerpaný. V tomto momente ešte nemali nič potvrdené, ale všetci na mieste rátali s najhorším. Poslali dole veľmi odvážneho doktora, ktorý mal Johnovi zmerať puls z nohy. Po 28 hodinách, čo sa John Jones zasekol dole hlavou v jaskynom systéme Natty Patty Caves a po neuveriteľných výkonoch záchranárov bol vyhlásený za mŕtvého. Záchranná akcia však neskončila, tým sa rozhodoval a špekuloval nad tým, ako dostanú Johnové telo z tejto jaskyne. Bohužiaľ sa všetci zhodli na tom, že humánne to je nemožné a jediný spôsob, ako by ho mohli dostať von, je po kúskoch. Rozhodli sa preto tento jaskinný systém zapečatiť, zaliali ho betónom s Johnovým telom stále vnútri. John Jones má pri vstupe plaketu, ktorá si uctieva jeho pamiatku. Je viacero videí, ktoré sa oveľa detailnejšie a hĺbšie pozerajú na tento prípad. Uh, Link nemám to samozrejme do popisu, môžete si to pozrieť. A mám tu ešte jeden incident. To je ten moment, kedy som si povedal, že prečo? ja totiž vôbec nechápem myšlenkové pochody Sergeja Kozíva, ktorý sa vydal do jaskyne Veriovkina a už sa z nej nevrátil. Táto jaskyňa sa nachádza v gruzínskych horách, ide o najhlbšiu jaskynu na svete a je hlboká 2223 metrov. Je o veľmi nebezpečnú jaskyňu. Pohyb v nej si vyžaduje expertné skúsenosti a niekoľkomesačné mesačné plánovanie a veľkú expedíciu. V jaskyni, podobne ako na Mount Everest, je viacero táborov, ktoré sú v rôznych hĺbkach kde si môžu prieskumníci oddychnúť a načerpať nové sily na to, aby mohli pokračovať. Dôležité je aj to, že zostup na samé dno trvá CCA 3 až 4 dní a to platí aj pre stúpanie hore. 37-ročný Sergej Koziv z Ruska sa dozvedel o tejto jaskyni a dozvedel sa aj to, že v roku 2018 tam bola posledná expedícia, ktorú mala na starosti ruská výprava z týmu Perovo Speleo, ktorí sa dostali až do hĺbky. 2100 metrov, kde bol asi posledný kemp a odtiaľ potom chodili na dno hore dole, ale museli túto expedíciu ukončiť, pretože len tak tak sa im podarilo ujsť záplave, ktorá náhle prišla. Toto Sergeja neodradilo. Jaskyňa ho veľmi fascinovala a rozhodol sa, že sa vydá na solo expedíciu. A viac ako rok mu trvala príprava. Žene oznámil, že na druhý deň odchádza hľadať zmysel života, keďže vraj prechádzal existenčnou krízou do hôr a a nepovedal jej do akých došiel k vchodu do jaskyne, pripravil si svoje vybavenie a zlanil sa dole. Ale ono to není úplne také jednoduché sa do takejto jaskyne dostať. Vy si potrebujete jednoducho vybaviť nejaké povolenie. Nikdy by ste nemali ísť sám na takéto miesto, lebo nikdy neviete, čo sa vám môže stať. Potrebujete veľa profesionálneho vybavenia na takúto expedíciu, ale Sergej toto všetko jednoducho odignoroval. Pokračoval Sergej do prvého kempu v hĺbke 380 metrov. Do tohto kempu vedie dlhý vertikálny spád, nie niekoľko horizontálnych úzkých tunelov, niekoľko bazénov, kde sa drží voda, ktorá je ľadová v tejto jaskyni. Takže nie je to nič príjemné, extrémne prostredie, tak by som to nazval. A Sergiovi sa teda podarilo dostať sa do tohto prvého tábora, kde našiel nejaké zásoby, ktoré za sebou nechal tým Rusov, ktorý bol na expedícii v tejto jaskyni, takže mohol načerpať nejaké sily a mohol pokračovať do druhého kempu, ktorý je v hĺbke 600 metrov. Úsek bol o niečo ľahší, ale stále náročný. Sergej bol o niečo vyčerpanejší, keď sa dostal do tohto druhého tábora. Tu našiel na jeho prekvapenie oveľa viac zásob, našiel tam aj nejaké vybavenie, našiel tam napríklad prenosný záchod, našiel tam plynové horáky a bomby, aby si mohol spraviť nejaké jedlo, ktoré tam tiež našiel, takže bol zásobený. V tomto momente Sergej spravil takú zvláštnu vec a to je to, že v kempe neostal deň, ale ostal tam takmer celý týždeň. Nikto vlastne nepochopil, že prečo. Ja som sa nikde nedočítal, ako prišli na to, že tam bol tak dlho, ale pravdepodobne z počtu otvorených zásob, ktoré nám neskôr našli. Sergej sa teda odhodlal po takejto dlhšej prestávke pokračovať ďalej dole. Jeho cieľom bolo teda dostať sa až na spod ok a tretí tábor sa nachádzal v hĺbke 1000 metrov. V tomto úseku sa celý tento príbeh začína zvrtávať do veľmi temných vôd. Určite nemal dostatok energie na to, aby zvládol takýto výkon. Zároveň si uvedomil dve veci, Prvá vec je to, že nemal neopren ani nič, teda čo by ho ochránilo pred vodou. A druhá vec je to, že nemal tzv. blokant. Je to kus horolezeckého vybavenia, ktorý upnete na fixné lano a viete ním posúvať hore, ale dole nie. To znamená, že vďaka nemu sa viete proste vyšplhať po fixnom láne. Používajú to horolezci aj na Mount Evereste napríklad. Bez tohto kusu vybavenia sa nedostanete proste hore. To si z nejakého dôvodu Sergej doteraz neuvedomil. Uvedomil si to, až keď sa dostal do tre tretieho tábora, kedy bol absolútne vyčerpaný, premočený, nezvládal to. Čo bolo horšie, takže v tomto tábore nebolo nič. Sergejova jediná možnosť bola pokračovať dole, do ďalšieho kempu, kde možno nájde zásoby a vybavenie, ktoré ho zachránia. Hneď pod kempom 3 bol vodopád, ktorému sa nedalo vyhnúť a trebalo cez neho ísť a keď sa do neho Sergej dostal, v podstate sa dá povedať, že skolaboval. Bol extrémne podchladený, nezvládal sa silou posúvať ani dole, ani hore, ledva sa dokázal držať lana. Jeho telo pravdepodobne vyplo z týchto extrémnych podmienok a podlahol, ostal vysieť na lane. Jeho žena po týždni nahlasila, že sa Sergej stratil, ale keďže jej nepovedal, kam ide, nevedeli, kde ho majú hľadať. Až 9 mesiacov po tomto nahlásení sa konala ďalšia expedícia do jaskyne a keď skupina ľudí, ktorá bola v tejto expedícii, prišla, našla vlastne lano, ktoré bolo zaviazané hneď pri vchode, čo bolo veľmi neobvyklé, veľmi rýchlo teda pochopili, že je niečo zlé, až sa vlastne dostali k Sergeju mu telu, ktoré tam už v rozklade stále vyselo. Rovnako ako pri prípade s Johnom Jonesom je veľmi ťažké a myslím si, že až nemožné dostať ľudské nehybné telo v celku. Sergejová žena avšak trvala na tom, aby dostali otial jeho telo, nech môže mať normálny pohreb, súhlasila s tým, že jeho telo rozkúskujú a takým spôsobom ho teda dostanú z jaskyne von. Dobre, začnem najprv posledným príbehom. Podľa mňa je to absolútne sebecké a nezodpovedné. Nehovorím, že si Sergej koledoval a že si to zaslúži. Nikto si podľa mňa nezaslúži takúto smrť. Nedať vedieť, kam idem, ísť sám, byť absolútne nepripravený, podceniť svoje schopnosti. Ja neviem, dostal by som sa do prvého tábora a povedal by som si super a išiel by som asi preč. Vlastne nedostal by som sa odtiaľ, lebo som nemal ten blokán. Trošku sa pohrávam s myšlienkou, že či to nebolo úmyselné a že vedel, že v tej jaskyni zomrie. Možno sa chcel dostať až na spodok a tam ukončiť svoj život, keďže si prechádzal nejakou existenčnou krízou. Čo sa týka Naty Paty incidentu, asi blbá zhoda náhod, veľmi tragické, ani neviem čo o tom povedať. Je to... Je to hrozné. Aktivita ako taká. Na jednu stranu ma to fascinuje, príde mi to zaujímavé, môže to byť strašne krásny zážitok a keď sa to robí profesionálne a s vedomím nebezpečia, ktoré táto aktivita obsahuje. Je to v poriadku a schválujem to. A jedna strana mňa by to možno aj skúsila. Nie také tie extrémy, ktoré som tu dneska ukazoval, ale také niečo jednoduchšie. Ale na druhú stranu je to absolútne nepochopiteľné pre mňa, že prečo sa ľudia dobrovoľne vystavujú situáciám, v ktorých môžu zomreť. Obdivujem ľudí, že sa nestrácajú v týchto jaskyniach. Ja osobne si myslím, že mám dosť dobrý orientačný zmysel aj v cudzích mestách, v lese a tak ďalej. Tak takejto jaskyni by som podľa mňa veľmi rýchlo prišiel o svoj orientačný zmysel. Stačí podľa mňa, že nedať chvíľku pozor a zrazu sa ocitnete niekde a netušíte, kde ste. Stačilo mi hrať The Forest, tam skúmate jaskyne, lebo sú v nich dôležité veci na progres v hre a akože veľakrát som sa tam stratil. A dostal som úzkosť už len z toho, že som hral hru. Najväčšiu úzkosť vo mne vyvoláva to, že nemôžem otvoriť dvere a odísť. Nebudem nikoho odrázať do tejto aktivity, ak to robíte bezpečne a máte zo so sebou niek to kto je profesionál, alebo vy sami ste profesionál a máte skúsenosti, je to super, je to krásne. A možno toto všetko jednoducho patrí k takémuto jaskinnému skúmaniu a je to všetko jeho súčasť a jednoducho, keď idete do jaskyne, musíte rátať s tým, že sa možno odtiaľ už nikdy nedostanete. Ale to mi môžeš napísať do komentáru pod toto video, takisto hoď like, ak ťa téma bavila a zaujala ťa. Ak si tu nový, určite hoď odber, bež skontrolovať môj Instagram, aby si vedel, čo sa so mnou deje, keď ne točím akurát video, alebo sa zastavím na mojom streame Sela si Extra, kde aktuálne streamujem GTA 5 roleplay, rád s tebou pokecám aj live. Bež si určite pozrieť moje predošlé video ďakujem za sledovanie a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute!